Kriti budu makat, ne? Pristupovat hre tak, ako majú. Odozdaj všetko. Bude to ťažké, ale sa pokúsim vyhrať. Dá sa urobiť? Super. Každý zápas sa dá urobiť. Začína sa od nuly. Dôležité. Zodpovednosť na každom jednom poste asi bude pohráva. Tak? Tak. Čumí na to ako puk, do brány mu vletel puk. Privítajte víťazov, pohár je už na hlavu.